To, čo skončí, skončí, môže byť aj niečo iné? Už veľa na výber nemáme. Dobre, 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 dobre. Zostávame pri tom papieri. Ale teoreticky by mohlo byť aj niečo iné. No, ne, myslím, že nie. Kancelárske nie, to sa v rámci jeho práce, v rámci jeho práce je to väčšinou ten papier. To znamená, že je to majiteľ skartovacích firiem a robia skartovačky, opravuje skartovačky jedno s druhým. Keď tam do skartovačky na niečo iné ako papier, neexistuje to. Prepačte, ale ja mám silný pocit, že niekde za našim... Ježišmaria! Rexo! Za našim chrbtom je jašterica, ktorá vyzerá trochu ako Maroš Kramar. Maroš, ty čo si tajný ja host? Ja si tu zabudol mobil. To týždeň... Počujete, je to možné? Mohol Maroš Kramár... Maroš bol, áno, týždeň bez telefónu. Týždeň bez telefónu. Konečne ho má, lebo počúvaj, by skončil ale, v koši. Ale priplazil sa ako Vinetu, musím povedať. Blondiak síce, ale... Blondiavý Vinetu? Chorvátsky Vinetu. Zlatovláska. No? Zlatovlás, Vinetu Zlatovlás. Dlho sa zdržal u Hrvatske. No. Otázka je, či sa priplazil, či tam týždeň nebol on s tým telefónom.